Neporaziteľná moc Ríma sa ako krídlo dravca rozpína nad všetkými krajinami, okrem tejto. Armorika je miesto, kde neoblomní Galovia beztrestne zatínajú peste a smejú sa cisárskej orlici. V ich bujných lesoch vyrastú pompézne budovy. Obklúčení rímskou civilizáciou sa buď prispôsobia, alebo zmiznú. Ako chcete to veľkolepé mesto nazvať? Asterix za sídlo bohov. Musíme sa porozprávať, Abrakatrix! Je na porade! Mám niečo odkázať? Čo urobíme, Panorabix? Miesto pre civilizáciu. Lesy jej musia ustúpiť. Mám dobrý nápad, ale vám sa určite nebude páčiť. A čo keby sme tých Rímanov vytrieskali? To je on, môj nápad. Tak čo, ste všetci pripravení? Nie. Občania. Spôsob, ako sa zbaviť občanov bez použitia sily. Už som to pochopil! A čo konkrétne? No, chápem to tak v hrubých rysoch. Koľko to stojí? Jeden sestercius. Dnes máme akciu. Dám vám to za 40. Beriem. Stará sa z vás banda chamtivých tupcov. Omyl, my sme boli tupcami už dávno pred Rimanmi. Áno! Galovia chcú žiť ako Rímania. Váš plán sa vyvíja lepšie, než sme čakali. Dedinu nakoniec zrovnáme zo zemou. Vopchajte si prst hoci aj do oka. A do nosa? Sklapni kubitus. Palte! Nie! Neprejdete! Nezacláňaj, bradatý. Treba to vnímať pozitívne. Motivácia zostala. A to je úžasné. Asterix za sídlo bohov. To asi nebude limonáda. V kinách od 5. marca aj v 3D.